či Matovič je v Moskve alebo nie je v Moskve, to nemení nič na obsahu konfliktu, ktorý tu dnes je na území Ukrajiny, na obsahu mimoriadne zlých vzťahov medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Mne na tom celom vadí, pán redaktor, a myslím si, že by sme o tom na Slovensku mali hovoriť, že je tu tendencia, aby sa medzi sebou rúvali dva slovanské národy. Toto je rozmer, ktorý opomíname. To je presne to isté, ako keby z nejakého dôvodu, nech je teraz odpustené, pretože použijem príklad, ktorý sa týka krajiny, s ktorou máme fantastické vzťahy, bratské s Českou republikou, ako keby sme sa my maskili s Čechmi niekde na Morave. A ešte by to podporovali všetci len tak do seba, Slovania, len si dajte, veď koho by nepotešilo, keď sa Slovania medzi sebou nabijú. Ja teraz nebudem konštatovať, že kto má alebo nemá zodpovednosť. Ak sa pozrieme na porušovanie minských dohôd, ktoré boli uzatvorené v Minsku, ja som presvedčený, že podstatne viac porušuje minské dohody ukrajinská strana, ako porušuje ruská strana. Ale nechcem teraz o tom veľa hovoriť. Čoho sa obávame, pán redaktor? A v tomto smer sociálna demokracia musí zaujať jednoznačný postoj. Obávame sa, že môže v krátkom čase dôjsť k čistému politickému rozhodnutiu a k prijatiu Ukrajiny do NATO z čisto politických dôvodov. My si myslíme, že Ukrajina je na hony vzdialená, pokiaľ ide o pripravenosť vstúpiť do NATO. Ale to nebude nikoho zaujímať. V tomto prípade bude viac takých tých, by som povedal, tigrov v rámci NATO zaujímať, ako približiť NATO k ruskej hranici. Vy si myslíte, že Rusko sa bude pozerať iba tak na situáciu, že by sa Ukrajina stala členským štátom NATO a že by vlastne hranica NATO tvorila hranicu s Ruskou federáciou? Poďalšie musíme povedať, že viete, aké sú dohody a tie dohody hovoria, že ak by bola Ukrajina členským štátom NATO a došlo by k napadnutiu, čo by sa samozrejme veľmi rýchlo identifikovalo v NATO ako napadnutie alebo nejaký konflikt, tak je povinnosť ostatných členských štátov NATO ísť na pomoc takejto krajine. To akože my máme ako členský štát NATO podporovať bratovraždednú slovanskú vojnu medzi Ukrajincami a Rusmi, sme sa už úplne zbláznili. Smer sociálna demokracia hovorí, že je mimoriadne nebezpečné, ak niekto uvažuje o prijatí Ukrajiny čisto z politických dôvodov, aby sa eskaloval spor medzi Ruskom a Ukrajinou do NATO. Pretože Ukrajina na toto nie je pripravená. Status quo, ktorý je teraz, je najlepší. Naopak, naša diplomácia by mala využiť pozíciu krajiny, ktorá ovláda jazyky, aj ukrajinský, aj ruský. Mohli by sme zohrať podstatne aktívnejšiu úlohu vo vyjednávaniach. Len dúfam, že sa slovenská diplomácia, hoci mám teda veľké obavy, potom ako pravidelne navštevuje americká veľvyslankyňa prezidentský palác a podobne, že sa nebude správať naša vláda tak, ako sa správala vláda Mikuláša Dzurindu, keď bez problémov, hoci sme vtedy neboli členským štátom NATO, súhlasila s preletom bombardérov cez územie Slovenska s ich tankovaním a potom tieto lietadla boli použité na bombardovanie bývalej Jugoslávie, Belehradu, kde zomreli tisíce nevinných obetí. Tohoto sa obávam. Ja si myslím, že dnes je naša diplomácia nesvojprávna. A toto bude obrovský problém. Návšteva Matoviča je nepodstatná. To oni ho majú za blázna všetci. To ako nikto nerieši, že čo tam Matovič robí. My sa skôr bojíme ďalšieho vývoja. A treba to aj ľuďom na Slovensku hovoriť. Ľudia, môže sa nám stať, že z čisto politických dôvodov budeme postavení pred otázku, priatelia na Slovensku, ste v NATO. Tak šup ho na Ukrajinu a tam chránte ukrajinské záujmy proti ruským záujmom. Toto by som ja nikdy neakceptoval a nepodporoval. Preto jediná prevencia k takéto prognóze a takémuto vývoju je to, že budeme jasne a dostatočne potvrdzovať, že Ukrajina nie je pripravená podľa pravidiel, ktoré sú nastavené na členstvo v NATO. V opačnom prípade môže byť naozaj katastrofa. Katastrofa, ktorá sa dotkne aj slovanského sveta, čo by bolo obzvlášť ľúto.